Práve sa nachádzam na triede SMP a narazil som na jednu situáciu, na ktorú by som chcel upozorniť, ktorá sa v meste často deje, a to je nelegálna výsadba drevín na mestskom pozemku bez odobrenia správcu daného pozemku. To znamená svojvoľne vysádzanie drevín nie je povolené. A práve na tom hornom videu, ktoré vám ukazujem, môžete vidieť takto vysadený orech kráľovský po latinsky Juglans regia zrovna do stromoradia medzi dva mladé stromy, ktoré boli dokonca vysadené v tomto roku, a medzi nimi teda bude rásť orech. Je to veľmi nešťastná výsadba, veľmi zlé rozhodnutie. Takže v prípade, ak naozaj niekto iniciatívne by rád niečo si vysadil, tak je dobré to minimálne skonzultovať s správou mestskej zelene, ktorá spravuje tieto pozemky, a nevysádzať si tieto stromy a dreviny svojvoľne, pretože môžete narušiť nejaký koncept, nejaký zámer, ktorý povedzme projekčné oddelenie práve má naplánovaný. Takže prosím, nerobiť to, nevysádzať si svojvoľne. Ak máte záujem pomôcť, alebo chceli by ste si niekde niečo vysadiť, minimálne je veľmi dôležité to konzultovať so správcom a nerobiť to bez povolenia. Takže prajem vám ešte pekný deň, a majiteľ tohoto stromčeku by bolo dobre, keby ho čas odstránil. Ahojte.